Takže čaute všetci, ja som tu znova a minulé video malo ako taký úspech a dokonca dvaja ste si popýtali o to hlasovanie. Hlasovali ste o video o mačke, tak tu máte video o mačke. Popravde som ani nečakal, že by bol ohlas o mačke, čakal som, že bude o Minecraft servere, ale potom keď som sa na tom tak zamyslel, tak som si povedal, že Minecraft server je menej dôležitejší ako niečo, čo je pri tebe každý deň. Čiže asi tak. No a môžeme rovno začať s týmto od začiatku. Čiže asi tak pred 2 mesiacmi som dostal mačku. Volá sa Niky, je to dlhosrstá mačka a vlastne je to ešte mačiatko, hej. Teraz tu máte nejakú fotku random z nej, hej. Toto je úplne prvá fotka mojej mačky, ktorá bola kedy urobená. Na tej fotke má asi tak, čo ja viem, asi 7 mesiacov. Oco povedal, že zoženie kocúra. Ja som si povedal, že dobre, kocúr. A nakoniec som sa ešte spýtal, že prečo nie mačku a že sa nechce starať o malé, ak sa náhodou stane, že sa dá dokopy s nejakým kocúrom a bude čakať malé, že sa o ne nechce starať. Že to je veľká práca. A ja som povedal, že dobre. Ale k tomu až ďalej, pretože to je tá najsmutnejšia časť celého tohto. Chceš ešte? Nie? Nechceš? Čiže dostal som mačku a dal som meno Niky. Vtedy som ešte nevedel, že existuje tá hnusná čivava, čo je furt na TikToku a kúše svojho manička a proste ti odkusne aj dick, keď mu tam len dáš do úst. Čiže ja nehovorím, že by som to ja urobil, to bol len príklad, ja prisahám. Čiže asi tak a mali sme kocúra mať, potom prišla návšteva, prišla teta, ktorá nám kocúra predala. A zistil sa, že to nie je kocúr, ale mačka. A ja som si to aj nejakú dobu myslel, pretože vôbec sa nesprával ako kocúr, ale skôr ako mačka, hej, to musím povedať. Nesprával sa vôbec tak, ako by sa mal správať kocúr. A ja som si to aj myslel, že to je kocúr, pretože keď ležala na brúšku a som ju hladkal, tak to proste vidíš, že to není kocúr, ale že to je proste mačka. No a išiel tak čas a dali sme ju do garáže, hej, pretože my sme na dedine a mama nechce mať zvieratá v dome, okrem tejto korytnačky. Volá sa Šmolinka, o nej bude tiež samostatné video. A táto mačka nemala byť vo vnútri, pretože vraj mama nemá rada zvieratá vo vnútri, tak sme ju dali do garáže. Bolo tam teplo, dali sme tam pelíšek, tu máte nejaké fotky a takto to vyzeralo. Potom nejakú dobu sa vlastne som jej dával, som z ňou celý deň bol pri nej, od dňa keď prišla, celý čas som bol iba pri nej a venoval som sa jej, aby si na mňa zvykla a aby sa so mnou dala viac dokopy a aby sa ma nebála v budúcnosti. Aj keď prvé nejaký týždeň, dve, to nevyzeralo veľmi nádejne, až som sa chcel vzdať, že tá mačka so mnou nejaký vzťah bude mať. Ale časom sa stalo to, že naozaj sme mali ten vzťah dobrý. Hej, stále keď som prišiel zo školy, mi išla okolo nohy, robiť 360-ky, na 2 nohách tam sa točila. Dobre, že nesalto urobila, keď ma uvidela. A bolo to proste pekné vidieť niečo, čo ťa stále privíta zo školy. Alebo teda inak prezývaná mučiareň. Je to veľmi pekné, že niečo ti proste zvidne náladu. A proste jedného dňa zmizla. A to ešte nie je tá zlá časť, hej, lebo proste som si hovoril, že ja prídem domov a ona není tam, proste není. A potom zistím, lebo mala byť v garáži, hej, tak bola asi 2 mesiace celý čas bola v garáži, aby si zvykla na mňa a potom sa mohla aj ísť do vonku. No a kúknem, není v garáži. Pozriem a ona je v tom takom, kde sú granule a ona je v tom takom balíku, ona tam bola zakúklená a ona papala tie granule. V tom balíku bola. A ja, že ona je tiež granula. Vieš?
To bolo to najviac cute. Nemám fotku, pretože som na to úplne zabudol odfotiť. Ja som ju vtedy vybral z toho, lebo veľa papala, čiže som nechcel hneď behať pre mobil, pretože by to škodilo. A takto. Dali sme ten pelíšok, do pelíčka sme dali koberec, na koberec sme dali staré tričko, niečo ako mäkké, niečo také, chápeš? Dali sme tam granule, mlieko a celkom to aj vyzeralo dobre. No a potom sme ju za nejakú dobu vypustili. Nie, že vypustili úplne, ale dali sme ju preč z garáže a dali sme ju do takej ako keby drevárne. Drevárnik, alebo neviem, ak sa to volá. Je to taký nejaký malý domček a tam bolo drevo. Máte fotku, to som odfotil len teraz, hej. A musím povedať, že to bolo úplne v pohode. A hneď môj mozog iba, že kamoška, ona tam bude mať taký luxus, vieš, že tam urobím veľa vecí. Aj sa to naozaj stalo, pretože sme to všetko premestnili a dali sme jej samostatné miesto na granule. Je to vlastne, pôvodne to bola búďa pre psa, ale majiteľe sa odsťahovali, pes už tam nie je, tuším umrel, alebo niečo také. Čiže som chcel povedať, že na budúci rok by som chcel premaľovať tú búďu, všetko to vypratať a urobiť to nové, aby tam mala luxus, aby sa tam nepívala v špine. Teraz je tiež zametám, aby sa tam aspoň nemala. Teda zametal som, tomu ďalej, tomu neskôr. A vyzeralo to dobre všetko, hej, v pohode. No a keď som jej tam dával som jej zametal, vieš, každý deň. Čiže to znamená, že už sama vedela ísť zvonku a robiť čo chcela. Doteraz chodila stále len ku susedovi, chytala myši. Tu máte ilustračnú fotku, chytila aj patkania. Potom jedného dňa prišiel ku nám Freddy. Ak neviete, kto je Freddy, ani sa vám nečudujem, je to jašterica. Proste jedného dňa som sedel tak na terase, vieš, iba na mobile pijem čajík a zrazu kúkam, že čo tam robí ten Niky? Že ona tam čo robí? Vieš? A pozriem, a tam jašterica nemá chvost, čiže odkusla mu chvost, presne tak, tá áno, to chceš, aby mačka robila jašterici. A ja som si povedal, že tá jašterica je veľmi zlatá. Tak som ju zobral do ruky, ukázal som ju môjmu bratovi a on taký, že čo je, fuj, daj to preč. A ja, že nie, to je Oteras Freddy. Naspamoval som to kamarátom, že to je Oteras Freddy. A Freddy bol ako keby súčasťou našej rodiny iba v ten deň, pretože asi o 3 minúty ho mačka neže zjedla, ona zobrala pazúry a roztrhala ho do krvi. Asi tak, no. Toto vám musí stačiť, ilustráciu tu fakt nechcem dávať, pretože na YouTube skončím skôršie, než som ešte začal, a to ja práve pôvodne nechcem. A asi tak. No a potom sme jej kúpali granule, hej, s mamkou sme išli do obchodu, po ceste som sa bavil o novom playku s mamkou a ona nechápala ani jedné veci, čo som hovoril, ona sa tvarila, že ja rozprávam jak nejaký wizard z nejakej hry a proste, že hello, come this way and you will be here with the way it freezes and she... A ona proste nechápala, že čo to ja poviem, čo to bude, ja poviem, vieš, a to už je od téma od mačky. No a kúpili sme tie granule, prišli sme domov a že dobre. No a potom sa stalo to, že na svet prišla, nie že na svet, ukázala sa, že my sme susedia, že my máme dom, vedľa nás sú susedia a vedľa toho suseda sú ďalší susedia, čo majú 2 psov, sliepky a mačku. A títo susedia mali mačku, neviem ako sa volala, ale je taká krátkosrstá, skoro ako moja, ale veľmi sivá, celá sivá. Nemá ani po sebe veľa flakov, je krátkosrstá. Pardon. A už toto mňa ide, ten smutok. A proste hrali sa spolu celý čas, hej. Celé dní, kým som nebol doma, prídem domov, odbehne ku mne aj jedna, aj druhá. Bili sa, kusali sa, všetko proste sa hrali. A teraz si na to tak spomínam a hovorím si, že či tá mačka, čo prišla od suseda, naozaj bola mačka, alebo len kocúr, hej. No ale potom som sa pozrel a zistil som, že to je mačka, čiže som bol v pohode, hej. No a teraz tu ide tá najhoršia kapitola. Pred 3 dňami bol Halloween, hej, teraz je 3.11, keď to natáčam.
toto video. A 31.10. bol Halloween, hej. Každý vieme, čo je Halloween. A na TikToku idú teraz také tie videá, že 27. oktobra sa vrátia tvoji domáci miláčikovia, hej, vieš toto. A ja som bol taký, že jej, príde, že budú veľa dobrých vecí, hej. Pretože 30.10. moja mačka proste zmizla. Ona sa proste, ešte ráno, to boli jesenné prázdniny, hej. Ešte ráno mi rodičia hovorili, že išla skoro ráno ku susedovi a proste tam bola, hej, lebo ona tak chodí, keď ešte nikto nie je doma. A ona proste zmizla. Ja som si hovoril, že ona je pri susedovi, hej, ale neprišla ani večer. A to už mi bolo extra divné, že proste v takýto čas ona chodí domov, hej. A bol som veľmi nervózny a veľmi vystrašený hlavne. A bol som taký, že čo keď sa niečo stalo, vieš? A potom si hovorím, že však ona možno príde ešte 31.10. Nič, mačka nikde, proste sa vyparila. A 31.10. prišiel ku mne môj spolužiak na prespávačku a to bolo to najhoršie, pretože ona tá mačka proste nebola. A ja som mu ju chcel ukázať a ona tam nebola. A je mi to veľmi ľúto, pretože by sa mu zapáčila. A musím ešte povedať, potom 1.11., to už je po Halloweene, mačka stále nikde. So spolužiakom aj s rodičmi sme išli na cintorín, hej, zapali sviečky a mačka proste nikde. Mačka nebola nikde ju nebolo vidno a už som sa fakt začínal bať. A mama mi hovorila, že čo keď je kotná, hej. V preklade kotná znamená tehotná. Čiže, a pripomínam, moja mačka nemá ani 10 mesiacov a je už kotná, hej. Znova prekladám, kotná znamená tehotná. Že čaká malé mačiatka a bude mama. A toto mi hovorila mama a ja že, čo? Ja že to nemôže sa stať, že s kým by mohla byť kotná? A ona že, no tak neviem, že veľa kocúrov je po dedine, vieš. A už som bol fakt vystresovaný, lebo potom mi mama povedala, že keď je naozaj kotná, tak odíde a vráti sa až keď sa narodia malé mačiatka a keď budú už trocha väčšie, alebo sa nevráti vôbec a ostane preč navždycky, alebo sa vráti ešte pred pôrodom a to je veľmi dlhá doba a na tú dobu povedala, že mama, že za tú dobu na teba už môže zabudnúť a vôbec sa už nevráti, čiže to je definícia 2. A vtedy už som sa fakt začínal veľmi bať, pretože tá mačka pre mňa znamenala všetko. Ja som sa cítila ako rodič, jej najlepší kamarát, chápeš? A zrazu ti to prejde preč zo života. A proste teraz už je 2.11. No, bolo 2.11. včera. A mačka stále nikde. Už som sa začínal veľmi stresovať. Toto bude veľmi zle. Už som sa začínal veľmi bať, že čo sa jej mohlo stať. No a mačka stále nikde, bola preč. A už mi aj bolo začínať smutno za ňou. A teraz, 3.11. Sme sa rozhodli s mamou už dať plagáty po celej dedine s obrázkom našej mačky, že sa hľadá. Pretože tu nie je nikde. A proste není tu. Ja sa snažím teraz tak veľmi neplakať. Ona tu proste nie je. Ona proste zmizla. Hej, ešte neplačem, hej, len ma napína. Proste mám taký hlas, to sa len deje, keď som smutný. A ona proste zmizla, nie je tu. A pôjdeme dať plagáty a dúfam, že sa nájde. Čiže to je zatiaľ všetko. Čaute. A dúfam, že sa mi nájde mačka, dávam viac informácií. Čaute.